ráno, keď sa pekne zobudíte, čo si dáte na raňajky, ako začínate deň? Ja som ako taká šípková ruženka, ja keby som mohla, tak si prespím celý život. Takže ráno je pre mňa vždy ťažké a som rada, keď stíham raňajky. Od tých ovsených vločiek až po chlieb s maslom a medom. Na čo jazdíte? Na aké palivo jazdíte preteky? Keď sme tak, kde v Ázii, tak sú to určite tie rezance a pokiaľ je tu u nás, tak sa nájde aj nejaký ten guláš. Po pretekoch večer už človek väčšinou nie, aby potom mal dobré sny, aby sa dobre vyspal do rána. Ale určite v mojej batožine nikdy nechýba taká fitičinka alebo nejaká čokoládka, lebo to je tak dobré na nervy. Ako resetujete? Hlavne večer pred pretekom nesmiem zavčas uspať, lebo keď dlho spím, tak potom som celý deň taká utrpená. Takže večer sa potrebujem ísť niekam odreagovať, kde je taká dobrá hudba, po prípade diskotéka, ale zase človek to nemôže robiť stále, lebo to by asi nezvládal. Čo by ste odkázali mladým talentom? Že určite nájdete si ten svoj cieľ a choďte si za ním, lebo nič nie je nemožné a naozaj šport je krásna vec, ktorá vás jednak vráti späť do života a proste šport je nádherná vec.